Silvová metóda. Úryvky z knihy Ovládanie vedomia Silvovou metódou. 6. kapitola. Rýchle učenie, oživenie pamäti. Prvá technika na cvičenie pamäti. Napíš si na papier alebo tabuľu čísla od 1 do 30. Priraď k ním rozličné predmety podľa vlastnej predstavy. Napíš výrazy k číslam. Potom sa otoč. Niekto ti bude pomenúvať predmety z papiera a ty k ním budeš priraďovať príslušné číslo. Toto je lekcia na vizualizáciu. Tieto obrazy nazývame vešiaky pamäti. Môžeš využiť svoju obrazovku aj v predstave. Každá zabudnutá vec sa viaže k nejakej udalosti. Vo svojej obrazovke v predstave si musíš len predstaviť podmienky tej dávnej minulosti, ktorá obopína zdanlivo zabudnuté meno a ono sa objaví. Náš mozog uskladňuje obrazy aj o najvšednejších udalostiach. A teraz technika troch prstov. Aj technika troch prstov sa dá použiť na okamžité oživenie pamäti. Túto techniku možno použiť aj vtedy, keď používaš prednášku alebo čítaš knihu. Neskôr si budeš vedieť takto získané informácie ľahšie oživiť v hladine beta aj alfa. Teraz si spoj 3 prsty a povedz si v mysli. Vždy, keď spojím tieto 3 prsty, hneď sa dostanem do hladiny alfa a spomeniem si na všetko, čo potrebujem. Na ďalšiu techniku potrebuješ vlastné audionahrávanie, napríklad v mobile. V prvej fáze sa neponor do hladiny alfa, ale ostaň na hladine beta. Čítaj kapitolu do svojej audionahrávky. Teraz sa pomocou troch prstov ponor do hladiny alfa, prehraj si nahrávku, sústreď sa na vlastný hlas a počúvaj učivo. Nechaj prejsť niekoľko dní. Potom si prečítaj učivo v stave beta a opäť si ho prehraj v stave alfa. Takto si informácie dobre osvojila. Ďakujem za počúvanie audionahrávky a uvidíme sa pri ďalšej kapitole.